boje, vetovanie, univerzálnitus, Agnus Lens Force Organon, Paramon Bože, potom ide príjmanie kandidov a kráľovná bude sa aby popri tom liečení tela sa naberali tieto duchovné hodnoty. A zároveň je to aj pre mňa taká príležitosť, taká symbolika, keď som bol pozvaný slúžiť túto svätú omšu a dohodli sme sa na tomto dátume, že práve dnes, 1. júla, je to presne 25 rokov, keď 1. júla 1978 som niekoľko dní po kňazskej vysviacke nastúpil na prvé svoje miesto kaplánske do Piešťan. Takže má to určitú svoju, dá sa povedať, symboliku a
ale túto svätú omšu chce to obetovať v prvom rade za všetkých, ktorí sa starajú o zdravie pacientov, ale aj za vás, za všetkých, za celú túto farnosť, za požehnanie pre celý tento ústav. Prv, ako začneme sláviť svätú omšu, uznajme, oľutujme svoje chyby, svoje hriechy. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaní dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám odpustí hriechy a privedie nás do večného života. Amen. Modlíme sa. Bože láskavý Otče, vo sviatosti krstu si nás prijal za svojich a urobil si nás synmi svetla. Prosíme ťa, nedopusť, aby sme upadli do tmy bludu, ale pomôž nás stále vyžarovať svetlo Tvojej pravdy skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. Zachrániť, vyviedli ho von a nechali ho za mestom. Tam anjel povedal: zachráň sa, ide ti o život. Neobzeraj sa a nezastavuj sa nikde v tomto okolí. Hľadaj útočište v horách, aby si nezahynul. Lot im povedal: prosím, nie, Pane, tvoj sluha našiel milosť pred tebou a veľké je tvoje milosrdenstvo, ktoré si mi preukázal, keď si mi zachránil život. Ale do hôr ujsť nevládzem. Zachytí ma pohroma a umriem. Pozri, tu nedaleko je malé mesto, tam môžem ujsť, v ňom sa zachránim. Či nie je malé? A ja ostanem nažive. On mu povedal: nuž dobre, aj túto tvoju prosbu vyslyším a mesto,
za ktoré sa prihováraš, nezničím. Utekaj a skryj sa tam, lebo nemôžem nič robiť, kým tam nedôjdeš. Preto sa to mesto volá Segor. Nad krajinu vyšlo slnko, keď Lot došiel do Segoru. Vtedy Pán spustil na Sodomu a Gomoru sílu a oheň z neba od Pána a zničil obe mestá i celý okolitý kraj. Všetkých obyvateľov miest a všetky polné rastliny. Jeho žena sa obzrela za seba a premenila sa na solný stĺp. Keď Abraham ráno vstal, išiel na miesto, kde predtým stál s Pánom, pozrel sa na Sodomu a Gomoru a na celý kraj okolo a videl vystupovať zo zeme žeravý popol a dym ako z pece. Keď Boh ničil mestá a okolie tohoto kraja, spomenul si na Abraháma a Lota zachránil zo skazí miest, ktorých býval. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Mám pred očami, Pane, Tvoju dobrotu. Mám pred očami, Pane, Tvoju dobrotu. Skúmaj ma, Pane, a skúšaj. Ohňom mi prepál srdce aj mysel. Pred očami mám Tvoju dobrotu a konám podľa Tvojej pravdy. Mám pred očami, Pane, Tvoju dobrotu. Nezatrať moju dušu s hriešnikmi a môj život s ľuďmi krvilačnými. Ich ruky sú poškvrnené zločinmi, ich pravica je plná úpadkov. Mám pred očami, Pane, Tvoju dobrotu. Ale ja kráčam v nevinnosti, vykúp ma a buď mi milostivý. Moja noha stojí na rovnej ceste, v zhromaždeniach chcem velebiť Pána. Mám pred očami, Pane, Tvoju dobrotu. Aleluja, Aleluja, aleluja. spolieham sa na Pána. To som v úvode povedal, tým hlavným podnetom dnešného stretnutia a slávenia Eucharistie je 50 rokov existencie tohto ústavu, jedinečného svojho druhu na Slovensku, ktorý počas tých 50 rokov vytvoril hodnoty a dal, dá sa povedať, veľa tej zdravotnej starostlivosti a lásky mnohým, ale toto nie je akoby kompetencia mňa, kňaza, tu hodnotiť, určite už tu bolo mnoho seminárov, mnoho vyjadrení, mnoho hodnotení a tak ďalej. Ale práve potom som spomenul tie ďalšie dve udalosti, ktoré spája 60 rokov životného jubilea profesora Provenského a 25 rokov, keď som tu prvýkrát nastúpil. A dá sa práve v rámci týchto určitých čísiel a hodnotení, dá sa tu už čosi povedať a zhodnotiť a porovnať napríklad to štvrtstoročie, keď som tu trávil prvé hodiny v tomto meste a keď som sa mohol postupne zoznamovať za necelé tie 2 roky s mnohými z vás, ktorí ste tu prítomní a mnohí, ktorí ešte ani vtedy zase na svete neboli, už vaše deti, ktoré už mnohé z nich majú svoje deti. A vytvoril sa taký blízky vzťah k tomuto mestu, ktorý ma sprevádza celú moju pastoračnú činnosť. A niekedy, keď tak žartovne hovorím, ale aj vážne, že v tej farnosti, kde pôsobí, máme 5 predmestí, jedno z tých predmestí nazýva Piešťany. Má to svoj význam, pretože aj pastoračne sa tu vytvorilo, sa môžem mnohokrát priblížiť určitým životným problémom a situáciám lepšie, ako keby človek bol bezprostredne v tomto meste. A hneď na začiatku môjho pôsobenia, čo som aj o tom zdôrazňoval
aj v kázniach, nie každý to pochopil, boli určité postavy v tomto meste, ktoré sa veľmi pozitívne zapísali do životov mnohých ľudí. A boli to práve mnohí, zvlášť lekári, ktorí dokázali svojou starostlivosťou nielen odborne, nielen vedecky, ale aj ľudsky pristupovať k mnohým a vydali aj to svedectvo viery. Nespomeniem napríklad, keď som aj tak uvažoval, mnohé tie mená, ktoré sú, no sa hovoril, budem sa vyhýbať, by som nejaké mená zbytočne uvádzal, ale nespomenúť mená lekárov, doktor Chmelov alebo doktor Švorc. A to sú, dá sa povedať, už také symboly, nielen pre toto mesto, ale aj počas tej pastoračnej činnosti ďalej, keď som sa stretával s ľuďmi, ktorí zrazu povedali, keď tieto dve mená boli spomenuté, veď on zachránil naše dieťa, alebo on zachránil zdravie a tak ďalej a tak ďalej. To boli skutočne na nečakaných miestach zazneli tieto vyjadrenia. Ale nielen oni, ale mnohí iní. A práve toto bolo aj v tej dobe, pred 25 rokmi, keď mali sme iné aj spoločenské problémy, aj cirkevné problémy, bola iná doba, ale práve pre mňa ako kňaza vždy bolo akoby s takou hrdosťou som sa hlásil k tomu, že áno, takíto a takíto ľudia, a zvlášť teda lekári, ktorí dokážu vydať to svedectvo viery verejnou účasťou na bohoslužbe, ale aj tým postojom, tomu povolaniu, ktoré konajú. A preto aj tu, na tomto mieste, chcem poďakovať mnohí sú tu, ktorí aj na takú osobnú moju výzvu, keď mnohí ľudia, ktorí zase prichádzajú ku mne a hľadajú pomoc aj po stránke zdravotnej, že sú tu mnohí z vás, lekári, ktorí ste vždy podali túto pomocnú ruku. Pamätám si, keď vysoký cirkevný hodnostár monsignor Faltín pred niekoľkými rokmi bol v veľmi ťažkých zdravotných problémoch a práve tu v Piešťanoch mnohých z vás našiel veľmi dobrú pomoc a veľa sa tu robil. Teda tu by sme mohli menovať, ukazovať na tých, ktorí sa starajú o takých, ktorí sú na periférii spoločnosti. Vidíme, dnes nastupujú nové problémy drog a tak ďalej. Ale zase aj sa vytvárajú mnohé osobnosti, ktoré dokážu tak na tento problém reagovať na základe vlastnej obety, vlastnej zaangažovanosti. Takisto ako to bolo v tej dobe totality, že mnohí upadli, mnohí zlyhali, mnohí zaváhali a tak ďalej. Nie je našou úlohou to hodnotiť, ale našou úlohou je ukázať to, že mnohí vydali práve, je to tak paradoxne povedané, že vďaka tým ťažkým podmienkám mnohí vydali krásne svedectvo viery. Dodnes si mnohí pamätajú, keď prihlasovali svoje dieťa napríklad na náboženstvo, keď boli vystavení rozličným doslova šikanovania. A tí ľudia dodnes si pamätajú, hovoria, ako je možné, že ja som takto vtedy prehovoril a ja som takto vyznal svoju vieru. Ten človek sám seba obdivuje a tam vidíme to pôsobenie Ducha Svätého, ktorý dal tú silu, ale na jednej strane, ako hovoríme aj v tom biblickom vyjadrení, že kde sa rozmnožil hriech, ešte viac sa rozmnožila Božia milosť. A vidíme tie problémy, keď vtedy som aj ako kňaz sa snažil riešiť aj skazateľne, a keď tu prichádzali, pretože toto mesto malo to špecifikum, že nebolo tu len to zoskupenie ľudí, ktorí bývali v meste, ale vždy prichádzali z celého Slovenska, z celej republiky a dalo sa tu hovoriť na mnohé témy.
na nové témy, kde aj pre kňaza bola určitá inšpirácia záujmu tých ľudí, inšpirácia aj záujmu takých ľudí, ktorí prišli služobne si vypočuť tú kázeň, aby mohli podchytiť. A vďaka tomu som mohol rozpracovať, dá sa povedať, aj svoje vyjadrovanie, svoj štýl tak, že o určitých problémoch som hovoril, každý pochopil, ale niektoré veci si každý musel dotiahnuť do konca. A myslel som si, že to, čo bolo pred 25 rokmi, nielen ja, ale aj mnohí iní, keď nastali tie premeny pred zhruba 13 rokmi, sme si naivne predstavovali, že všetky problémy padli, že všetkého sme sa zbavili, že už to bude ideálne. A to bolo trošku naivné a nerešpektovali sme a neakceptovali sme to, čo Kristus hovoril neustále, že posielam vás ako baránkov medzi vlkov, teda ako program, ktorý nie je obmedzený na niekoľko rokov, ale je to stála situácia, stále problémy. Ako sme aj tu z hodou okolností, to dnešné evanjelium nám ukazuje, že bolo to more rozbúrené, tí ľudia vystrašení. Každá tá doba prinášala nové a nové ťažkosti aj v cirkvi, aj v spoločnosti. Aj teraz, keď žijeme 25 rokov od toho bodu, keď som tu bol, alebo 50 rokov, keď tento ústav vznikal, vidíme, čo všetko sa zmenilo. Aké nové problémy už sú minulosťou. Ale aké znovu nastali, ale vždy je to jedno a to isté, má to iné obmeny, ale to je práve, že človek chce hľadať svoju istotu v určitých hodnotách materiálnych, že v určitom zabezpečení, od ktorého očakáva, že tomu prinesie spásu. A stráca tú živú komunikáciu s Bohom. A mnohokrát práve choroba, do ktorej sa aj ľudia dostali a prišli sem aj do týchto kúpeľov alebo do tohto vášho inštitútu, že teda tu sa mnohým po najprv ťažkej situácii, do ktorej choroba vrazila a vložila a zdá sa povedať znehybnila, na druhej strane sa otvorili nové horizonty v ich živote, ktoré, keby boli bývali zdraví, možno nikdy by neboli objavili. A toto je to dôležité, čo si aj tu uvedomujeme, a čo je, keď som tu začínal, som videl mnohých takýchto ľudí, ktorí sa stali pre mňa veľkým povzbudením. Povzbudením v tom, že títo ľudia dokázali práve aj v tej chorobe nájsť čosi a sami sa priznali, ktoré bez tej choroby nikdy by do svojho života neboli zakomponovali, ani tento vzťah k Bohu, možno ich viera by bola bývala, určité veci by sa boli prejavili, ale nikdy nie v takej hĺbke a v takej zodpovednosti a v takej láske, ako keď táto choroba prišla. A zase teda vidíme, že aj v tejto dobe, tu, keď v Piešťanoch sa človek, dá sa povedať, pozná stovky a stovky tých ľudských osudov ľudí a sleduje tie rozličné vzťahy, ktoré sú tu. Vidí, mnohé veci sú tu bolestné a strašné, ktoré sú, o ktorých mnohí hovoria, ktoré prežívajú. Ale keď sa dívame z takého určitého odstupu, tak nás to nemá čo deprimovať. Lebo vždy to bolo, vždy určitý boj tu bol. Keď boli najmä nejaké hodnoty materiálne a teraz kto čo bude mať. Ale vidíme už napríklad krásny obraz, nám ukazuje napríklad antická mytológia o kráľovi Midasovi, ktorý mal tú prosbu, že čo sa dotkne, aby bolo zo zlata. A ja sa mu to splnil. Lenže sám už potom nemohol nič ani jesť, pretože všetkého, čo sa dotkol, premenilo sa na zlato. A vidíme, že aj nielen v tom celosvetovom
meritku. Ale aj tu u nás, aj v tejto malej krajine, že keď na jednej strane tie premeny priniesli nové šance, ktoré iní rozvinuli veľmi pozitívne, mohli sa vzájomne stretať, povzbudzovať, posilňovať, rozvíjať hodnoty, mnohí sa vrhli nie na rozvoj svojej osoby a na rozvoj tej komunity, ktoré žili, ale na to vytrhnúť čo najviac. A práve z miest, ktorých sa dalo, a tu aj práve tým, že je toto lokalita veľmi atraktívna, tak aj tu sa vytvorilo čosi veľmi bolestné, ale v konečnom efekte zase vidíme, že niektorí sa nedali s týmto strhnúť, ale konali si svoje poslanie, svojom povolaní, či lekári, či v rodinách, či učitelia, a tak ďalej. Každý je to v svojom povolaní rozvíjal tieto hodnoty a hoci ho to bolelo, čo sa dialo okolo, že tá veda sa mohla napríklad rozvinúť o mnoho väčších rozmeroch, keby neboli mnohé tie ľudské nedokonalosti, ľudské intrigy a tak ďalej a tak ďalej. Ale na druhej strane vidíme, že kto sa nedal ani týmto znechutiť, vytvoril veľké veci. A vytvorili sa aj v tomto meste, aj keď hovorí za tých mnohých sťažených podmienok, mnohí prichádzajú a sa vyjadrujú s veľkou láskou a zodpovednosťou nielen o to, ako čo našli tu mnohých zdravotných pracovníkov, mnohých lekárov, mnohých ľudí, ale aj po duchovnej stránke. Akou krásou je, keď sa ľudia zjednotia pri oslave Boha, pri speve, pri vytvorení spevokolu. Vidíme, že toto, čo v minulosti, ako to bolo veľmi silno strážené aj ideológiou bývalého režimu, že stretnutie ľudia, zvlášť keď sa stretli mladí ľudia, keď spolu spievali a oslavili Boha, tak boli za to mnohokrát aj ťažké sankcie. Dnes zase táto možnosť je. Nie každý, ale v dosť adekvátnej miere chápe význam takéhoto stretnutia a často aj na pôde cirkvi nie je to vždy v plnej miere pochopené a adekvátne docenené. Ale to nemá byť zdrojom z nejakého znechutenia. Ale vidíme mnohé situácie, že to, čo sa vytvára aj tu u nás na Slovensku, že mnohé tí ľudia, ktorí idú a spievajú práve tých cirkevných spevokoloch, že koľko času tu musia venovať, nezaznieva, zvlášť nás poznačuje to nemám čas. Ale to už je pozitívum, že sa tu stretnia, tu tento spevokol váš, ktorý má tu, som počul, že dorzo toho spevokolu tu, teda toho zboru celého, ktorý tu máme a ktorý je v tomto meste. Ale vidíme mnoho iných vecí, ktoré sú tieto možnosti, ktoré nám dáva táto doba, ale záleží od nás, ako ich rozvinieme. A preto aj keď sa tu stretáme, prichádzame, aby sme tu nabrali tú duchovnú silu, aby sme neupadli do nejakých depresí, znechutení, ale aby sme vedeli, že tie ťažkosti každý deň budú nové, v nových formách, nových rozličných situáciách, ale to nemá byť preto, aby nás to zdeptalo. Vidíme tu roky, mám taký živý kontakt s pani Golníkovou, ktorú dobre poznáte a ktorá aj tu vždy pookreje počas tých pár týždňov a o jej živote často dávame ako taký príklad osobu, ktorá bola poznačená mnohými, tie peripetie života už určite poznáte všetci naspamäť, ale toľko, že dokáže v tej vnútornej sile, v tej sile viery, o tejto viere verejne hovoriť a o tejto viere povedať to, že je to tá skutočná sila, ktorá umožnila či aj vychovať tých 4 detí, či aj po ťažkom, po viac ako 20 rokmi, po ťažkom úraze znovu sa zapojiť a nielenže žiť, ale dávať zo svojho života aj povzbudenie, poukriatie do životov mnohých iných. A toto je vlastne aj poslanie cirkvi, aj poslanie nás, že nie je teda, nesmieme si tu hovoriť ešte raz namýšľať, že všetko bude bez problémov. A nesmieme byť aj depresívni nad tým, to čo vidíme, aj v
úpelov, konkrétne aj v tomto meste, aj tých ľudských vzťahov a tak ďalej. Človek môže to poznať, tie rozličné situácie, desiatky vyjadrení z rozličných miest. Zdá sa to, ako by to bolo ponorené skutočne vo veľkých problémoch, akoby neriešiteľných. Ale tu máme, a to je vždy, má byť pre nás akoby takým tým mottom, ktorý je na tomto moste, ten evangelový výrok. Surge et ambula, staň a choď. A toto nám hovorí denne Kristus do života každého z nás. Aby sme povstali z toho, aj z tých vnútorných sklamaní, znechutení, bolestí, podrazov, úderov, nepochopení. Staň a choď. To je to heslo, ktoré aj Kristus nám dáva, a v tomto duchu sa aj my tu stretáme, aj mnohí z vás, ktorí aj ste mnohokrát nedocenení, či už v kruhu svojej rodiny, či profesionálne, či v kruhu svojich blízkych a tak ďalej, a tak ďalej. Boh nás bude hodnotiť a dáva nám teraz tú silu a hovorí nám aj pri tejto slávnostnej svätej omši, pri tomto stretnutí: surge et ambula, staň a choď, a rozhodne Boh sa postará o ďalšie naše jestvovanie. Amen. Bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil zo smrti, tretieho dňa stal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych, verím Ducha Svätého, svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, voskresenie tela a život večný. Amen. Bratia a sestry, prosíme ťa, Otče, za nášho pápeža Jána Pavla II. A za nášho biskupa Jána. Ochraňuj ich a posilňuj milosťou Ducha Svätého. Prosíme ťa, zastupuješ nás. Chráň našu vlast od každého zla, aby sme mohli žiť v pokoji a istote. Prosíme ťa, zastupuješ nás. Zhliadni na tých, čo nemajú strechu nad hlavou, aby sa im našlo primerané bývanie. Prosíme ťa, zastupuješ nás. Pane, daj, aby manželia našej farnosti pamätali na svoj manželský sľub a na predstavu pred Tvojím oltárom. Prosíme ťa, zastupuješ nás. Príjmi do svojho nebeského kráľovstva našich zosnulých, aby sa na veky tešili pri Tebe. Prosíme ťa, zastupuješ nás. naplň darmi Ducha Svätého všetkých lekárov a zdravotných pracovníkov, ktorí sa starajú v tomto ústave o chorých a trpiacich. Posilni na tele i na duši nášho jubilujúceho brata Jozefa. Posilni všetkých, ktorí ťa oslavujú svojimi spevmi a hudbou, aby ťa mohli na veky chváliť v nebeskej sláve. Prosíme ťa za celú túto farnosť, za všetkých, aby práve pri stretaní s Tebou v Eucharistii nachádzali posilu a mohli povstať a kráčať ďalej cestou života. Prosíme ťa, vyslíš nás. Nebeský Otče, vypočuj naše prosby a pomáhaj nám žiť, ako sa patrí na kresťanov, aby sme boli soľou zeme a svetlom sveta, tak získali večný život skrze Krista, nášho Pána. Amen. Amen.
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zarobila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu svojej ľudu, na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Nekonečný Bože, svätými tajomstvami, ktoré slávime, uskutočňuješ v nás dielo spásy. Daj prosíme, aby naša služba pri Tvojom oltári zodpovedala svetosti tejto obety skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojím. Hore srdcia. Máme ich u Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi, Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Svätý Otče, skrze Tvojho milovaného Syna Ježíša Krista. On je Tvoje slovo, skrze ktoré si všetko stvoril. Jeho si nám poslal za Spasiteľa a Vykupiteľa. Mocou Ducha Svätého stal sa človekom a narodil sa z Márie Panny, aby splnil Tvoju vôľu a získal Ti ľud svätý, rozpel ruky na kríži, zomrel za nás a tak zlomil moc smrti a zjavil skriesenie. Preto s anielmi a so všetkými svätými hlásame Tvoju slávu a jedným hlasom voláme. Naozaj si, Svätý Otče, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary, rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci, toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: vezmite a píte z neho všetci, toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Smrťou Pane zvestujeme a Tvoje zmrtvých stanie vyznávame, kým neprídeš v sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Otče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi,
združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Otče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď ju k dokonalej láske v jednote s naším pápežom Jánom Pavlom, s naším biskupom Jánom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na skriesenie, i na všetkých, ktorí Tvoje milosti odišli z tohto sveta a dovolí uvidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve so svetou Bohorodičkou Pannou Máriou, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Voláme sa Božími deťmi a nimi aj sme, preto sa usmelujeme povedať: Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi tak na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla. Udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom, pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi, podľa svojej vôle, jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja.
Kristovo. Telo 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 Kristovo. Prosíme ťa, Otče, eucharistická obeta, ktorú sme slávili a z ktorej sme prijímali, nech zveľaďuje v nás božský život, aby sme láskou boli stále spojení s Tebou a vytrvalo konali dobré skutky skrze Krista, nášho Pána. Amen. Pred záverečným požehnaním chcem aj poďakovať spevokolu zboru, ktorý, ak bude mať záujem, sa bude zúčastniť 20. septembra v sobotu vo Viedni. Budeme s kardinálom Königom aj s maďarským primasom Petrom Erdem. Bude slávnostná svätá omša vo Viedni, pretože teraz začali 1. júna, ako viete, stredoeurópske katolícke dni 8 krajín, ale taký prvý podnet dal pred 4 rokmi kardinál Franz König, keď sme vo Flaviankirchen mali tzv. Dreiländerwallfahrt, a toto potom pokračoval v Bratislave v roku 2000-2001 v Budapešti a teraz bude znovu táto slávnosť vo Viedni po 11. dni, ale podrobnejšie by som povedal, keď bude záujem, tak spevokol sa môže zúčastniť, poprípade aj ďalší na tejto akcii, ktorá bude 20. septembra. Aj vám všetkým ďakujem aj tu za účasť, aj práve pre spoločné modlitby, aby tieto miesta, kde mnohí prichádzajú, nedávno som sa stretol so svojím spolužiakom, kňazom, doktorom Kamodin, ktorý pôsobí v Šoporni a hovoril, že strávi v tomto ústave viaceré týždne. Pohyb je trošku oslabený chorobou, ale tu nachádzalo to poukriatie a práve to, čo tá spolupráca, tu vidíme, že aj to telesné, aj to duševné je veľmi navzájom podstatne spojené a to má ten veľký význam a práve preto som aj neustále počas svojho života ako kňaz zdôrazňoval, ukazoval na tých, ktorí sa starajú o zdravie, aj lekári, aj zdravotné sestry, zdravotní pracovníci a tak ďalej, že vlastne jedine vtedy je možný určitý úspech a to tie slova Surge Dambula staň a choď, keď človek naberie túto silu z viery. Nech teda vás Pán posilňuje, všetkých vás požehnáva, tomu nech dá posilu aj toto kňazské požehnanie. Pán od vás každé zlo a zahrnie vás svojim požehnaním. Amen. Nech vzbudí vo vašich srdciach túžbu po Božom slove a pripraví pre vás večnú radosť. Amen. Nech vás poučí, čo je dobré a správne a nech vás povzbudí kráčať cestou svojich prikázaní, aby ste dosiahli spoločenstvo so svätými v nebi. Amen. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Bohu
jaké telo naše skloná, poslednou buď oporou. K nám ona je naša. No to teraz krásne vždycky áno. Laudte, lebo to máš čekaj. Zatím poďte takto. Tuto trošku, lebo tuto by ste sa... To je do Viedne, ale toto bude také... Nie, prečo my vidím, že to, čo ja poviem, to nepríde, ale máte tendenciu, ale ja do Viedne spievať. Máme ešte A jaká je? Veľmi pekne ďakujeme za pozvanie, bolo to veľmi krásne. Ja som aj sobášil, aj krásne. Ahoj. No. Nech máme. No, pozri. A je smela. A kde má film? To bábo? To ti pový práva. Ja sám je nehodíme bábo.
Že vždy, keď sa stretneme, máme o jedno viac. Keď sa stretneme, vždy hovoríme, že zase mám Pán Brezovan tu má hviezdu veľkú, musí to využiť. Keď ja tak robím fotky a pán Farár už je na video, ale fotky sú fotky. Najposlušnejší zatiaľ. Krásne spieva ty vaše divčence. Dobre, ja sa dobre. Ja som priateľka pani Hanus. Len to, čo som chcela Kde ste tí speváčky to zobrali? je práve to riziko. Thank you.